Ľudia, čaute, vítajte pri novom videu a v dnešnom videu môj kamarát skúsi dohrať hru Granny 1. Je to ako dosť populárna hra, no v roku 2017, alebo kedy to vyšlo. Proste dnes už to nikoho nebaví, no ale ľudia, ktorých to baví, sa nájdú a toto video je hlavne teda pre tých ľudí, ako som ja. No a dáme mu asi normál alebo easy, dáme normál. Ja som to tiež hral na normál, difficult, height a všetko je dobre. Čiže môžeme ísť na to. Ok, čaute, tak ide to teda vyskúšať nejakú tú jeho hru. Nejakú tu jeho čo? Hru. No, ale jaká k? Kravina. No, len aby. Že kravina sa ješ akorát. Neviem. Ale fakt. Dobre, tak choď preč v tejto miestnosti. Neber tú vážu, to není dobré. Choď úplne dole, do tej pivnice. A tam ona vlastne... Oj, ja som sa zlákol. Hej, ty. Choď von. Čakaj, strika ide po mne. No. Ale je pomalá. Ale choď do sauny, úplne dole. No. V saune. Tu? Áno. Rýchlo to tam hoď a choď za tie dvere. Tak? Áno. A teraz? Ona tam príde, ty ju zavreš. Zavri ju. Výborne. A teraz ešte on. Áno. Lebo ja, keď som to prvýkrát hral, tak ja som nedal on a ja som to nechal. Ja som nevedel, že sa to dá a ona to otvorila a zabila ma. Inak tu máš, choď hore a pre knihu, vieš, kde je kniha? Môžeš ísť aj tam. Na minútku je preč. Zatiaľ môžeš poriadne preskúmať tento dom. A skúsi si tomu vrecu. Tam máš tajnú chodbu. Klikni. Si vedel? Čo? To je vrana. Alebo nejaké... To je pavúk. Myslím. Tu máš tú šachtu k tomu pavúku. Tu? Ale ja ti pomôžem sa dostať k tomu pavúku a pôjdeš tam potom. Dobre, Skúsi nájsť knihu, či to stojí. a dávaj pozor, pretože Granny už je určite hore. A už sa kedykoľvek môže vlastne buchnúť do hory. Môžeš ísť tam. Tie krabice. Hej. Dobre. Dobrý deň, pani Ferková. A prehľadávaj aj šuflíky, lebo tam sa vždycky niečo nachádza. Nevidel si ju? Mám. Trigger. Ne. Čo to? Ja väčšinou kúkavam tvoje videjka, kde to hrávaš, tak víš. Tak som sa mohol naučiť. No. To videjka tam je iba jedno, kde som vlastne... No tak video. A choď tu, klikni na to, áno. A prvýkrát si sa dostal práve hore. Ale videla ťa, chod do krabice, áno. Hej, a teraz počkáš, ona príde a môže... No. Ne, to máš zamknuté. To nemôžeš. Alebo môžeš ísť do takej búdky. Čakaj. Hej, privolajú a nie do krabice. No, však ja si upravám. Čau. A už odchádza tá striga. A ja ti na konci videa urobím to, že tú knihu ti dám tam, alebo mohol by si to skúsiť. Nájsť knihu, dať ju do takej vlastne návnady a potom taká pani sa bude, áno, tam môžeš ísť. To ani nebudeme rozmýšľať, čo tam je všetko. Že nejsme toho pavúka. Nejsme. Tam musíme dať knihu.
O tak. A tam máš kód prilepený, to zober. To som ani nevedel, že tu môže byť. No, to no, zamknuté. Granny není blbá. A tu máš vlastne... O, tu to mohlo. A To není Granny. To je Granny mama. Volá sa... Angela? Angelina? Tak nejak. Je mi blbé rozmýšľať, ktorý príbeh je reálny, keď ani jeden není reálny. Na minútku je Granny preč, čiže my to tu rýchlo vlastne dáme. To otvoríme. Dáme to tu, ona spadne a za chvíľku vlastne to je. Dobre, čiže urobil som to trochu za teba, ale tak nevadí. Môžeš ísť na to. Granny ide asi za nami. Tu si vlastne v takej skrini, nech sa páči. A choď po tých chodbách. Musíš čuknúť. Tam máš garáž, ale tam nechod tam. To môžeš zobrať. Prvá vec, ktorú si chytil. Chodí, hej, a choď. Doľava. A musíš ísť rýchlo. Chod tam, chod za ňou. Choď, neboj sa. Nič není.